Najlepším futsalistom za rok 2011 je opäť Peter Kozár. Síce sviatočný strelec, no v tíme, ktorý ašpiruje na titul. V tomto športe však vedia zahviezdiť aj rozhodcovia. Veď posúďte sami. V lani hrával Peter Kozár ešte za Košice a ocenenie pre najlepšieho si vtedy rozdelil s Petrom Halkom z Bratislavy. V hlavnom meste už ale dnes hrávajú obaja a spoluhráči sa tentokrát o prvú priečku nedelili. Minulý rok sme rovnako s Peťom Halkom, so spoluhráčom. Tentokrát som ho asi nejako predbehol, nejaký ten hlasík. Som veľmi rád a ďakujem spoluhráčom, ktorí dopomohli tomuto výsledku. Ešte viac ale zaujalo ocenenie pre rozhodcu, ktorý nedávno zachraňoval život priamo na palubovke brankárovi, ktorý dostal nešťastný úder kolenom do hlavy. Pán rozhodca Miroslav Ježík, naozaj klobúk dolu. Brankáru upadol do bezvedomia, mal zapadnutý jazyk. Pribehol som tam prvý a zaklenil som mu hlavu. Tým pádom sa mu dýchacie cesty uvoľnili. Začal spontánne dýchať, dali sme ho do stabilizovanej polohy a približne po 3 minútach sa sám postavil a odišiel do kabiny. Chvála Bohu, všetko dopadlo dobre.